telefoon. Vieš čo, telefón, že by som nejaký, počkaj, ne, nemám, že by to by mi... Ale viem, čo... Ale niekto ho má v ruke, pozri sa. Veď toto je to, ale neviem, či aj vám sa to niekedy stalo. Normálne, že telefón je svojím spôsobom, hlavne ten smartfón je, že počítač. A aj počítač niekedy dokáže urobiť toto. Normálne zamrzne a vy sa nepohnete ani za oca nikam. Preto potom treba zavolať nejakého odborníka, ktorý zase urobí toto, aby váš počítač, v tomto prípade smartfón, fungoval. A presne o tomto sa ideme rozprávať. Tak to si pekne uviedol, ale ja vidím, že Michal má pri sebe aj telefónik. Tak čo s takým telefónom, keď mi proste toto, čo urobil Roman, sa stane? Čo treba? Ja som žena, ja poviem úprimne, že vypnem, zapnem, vypnem, zapnem, vypnem, zapnem, nejde to, tak idem už do obchodu. Hodíš o zem. Tak v prípade, že sa niečo stane s telefónom, tak je treba ísť do servisu. No, ľudia sa tomu prirodzene vyhýbajú, keďže väčšinou za to môžu tak trochu sami, takže ak náhodou spadne na zem, tak v servise sa skúma, či nie je niekde poškodený roh a vtedy tam nie je nárok na záruku. A potom časté prípady sú, teda buď telefón navlhne, alebo sa zapráši, či už teraz na plážach v piesku. Tak treba to zariadenie čo najskôr vypnúť alebo ho vôbec nepoužívať. Vyňať baterku, teraz je ale problém, že mnohé zariadenia majú baterku integrovanú, takže tá baterka sa nedá vybrať. Tak čo v takom prípade, keď je zamrznutý telefón, nemôže si nič urobiť? No, vtedy ho treba nejako vypnúť. Každý ten telefón sa dá softvérovo vypnúť, to znamená... Ale nie hodiť o zem, hej? Tak nie. No, tak... A to je posledné riešenie, občas aj to zastáva, ale ideálne je čo najskôr vypnúť cez nejakú kombináciu klávesov. Uh-huh. A potom teraz sú rôzne také správy, že do rýže ho treba namočiť a tak ďalej. V poriadku, rýža proste absorbuje nejakú vlhkosť, ale stále je to len povrchová vec. To znamená, že my tú vodu alebo tú vlhkosť máme vnútri v telefóne, takže tú vodu treba odtiaľ proste nejakým spôsobom dostať. Ideálne je potom použiť buď nejaký fén, nie s horúcim vzduchom, ale ak fúka horúci vzduch, tak ho treba dať ďalej. Možno taký najlepší spôsob je, ak je tam možnosť dať ho na slnko. Ale tiež zase nie na celé poobedie. Čiže ale toto vlhnutie napríklad... Alebo, ale toto vlhnutie je jeden z problémov, ktorý môže byť... Je to jeden z hlavných problémov, lebo tá vlhkosť je vlastne všade okolo nás a tí výrobcovia nejakú garantujú, že do akej vlhkosti tie telefóny sú prevádzky schopné. Čo všetko s telefónom, keď vám zamrzne, sa samozrejme ešte v dnešnom Teleráne budeme rozprávať.